Dobrú chuť. Tento grc varil nejaký michelinský kuchár. Preboha, to nič iné na tom vašom sklade nemali. Fuj. Máte prísnu diétu, Magdalenka. To sa nedá jesť. Čaute. Ahoj. Poď. Tak ako? Zlatičko, okay. Prosím ťa, pošli ho preč a donies mi niečo chutné pod zúb. Čo, nechutí ti? Ja som v živote nič hnusnejšie nejedla. No to funguje, pozri. Keď hovorí pravdu, tak sa zvýšite. A si istá, že neklame? Určite jedla v školskej dálni aspoň nejaké hnusné. Noro, prosím ťa, buktičky, mám iba 5 minút. Môžeš mi počkať na chodbe? Jasne. Dobre. Fuj. Maminka, vieš, kto som? Niekoho mi pripomínaš, ale... Áno? Ja fakt neviem, koho. Ty si zdravotná sestra, že? Áno, áno. Ale ja veľmi dobre viem, kto je ten druhý chlap, čo sem za mnou lezie. Áno? Noro. Noro Winter. Ale nie ten... Hrnčiar. Ten hajzel, ktorý ma vždy oklamal. Vieš, čo mi teraz tvrdí? Že vraj odkúpi naspäť ten náš krásny dom. To je taká hlúposť. Odkiaľ by na toto zobral peniaze? Maminka, počúvaj, ocko mi to vysvetlil, dobre? On ten dom dostane ako vyrovnanie za justičný omyl. Vieš, čo bol na ňom spáchaný? Prosím ťa, ako môžeš byť taká naivná? Je to sviniar, je to hajzel. A ty si myslíš, že by sa dal zavrieť len tak pre nič za nič, keby niečo nespáchal? Noro! Je to kriminálnik! Noro! Áno? Ono to aj tak skráče, úplne tretie hluchysti a stále to pozrie, ten Chris ide hore dole. Krysa. No, má jabka sa môže mýliť. Vidíš? Hrnčiar je krysa. Je vrabec. Niečo chystá. Že to vôbec nie je metabolická porucha. Niečo určite chystá. No nič. Hrnčiar je krysa. Mami.